OK. Takže vážené dámy a vážení pani politici, áno, presne vy, ktorí sedíte tam hore v parlamente, to vy sa fakt, ale fakt kurva, nehambíte takto vysmiať bežným ľuďom rovno do tvare, rovno do papule. Tým, že ste si proste zmysleli, že si kurva tie platy proste navyšite. A to nie, že o 200-300 eur, ale proste rovno si zajebete, že ich budete mať vyššie od 1500 eur, to vy v sebe nemáte kurva vôbec kúsok hamby. Vôbec sa nie trapne a zle pred bežnými Slovákmi. Nie, vôbec. Pred obyčajnými ľuďmi, ktorí oproti vám druja kone a častokrát by ich zamestnanci najradšej zdrli z kože a to za pojebaných 450, 500, 600 eur, vôbec sa kvôli tomu nesie trápne. Pred ľuďmi, ktorí prežívajú nie že z mesiaca na mesiac, ale prežívajú doslova zo dňa na deň. Necítite sa zle pred ľuďmi, pred tými ľuďmi, ktorí každý mesiac riešia problém, začo čo zaplatia všetky šeky, za čo pred koncom mesiaca nakúpia rodi pre rodinu stravu. A to ešte nehovorím o ďalších bežných poplatkách. Proste na to nemajú, aj keď druhý ak poslední otroci. Viete, ak by im pomohlo, aby sa im zvyšil príjem, mesačný príjem o nejakých bežných, biedných 100-130 eur? Ale to si vy, pani politici, neviete ja si ani predstaviť. Ja, byť na vašom mieste, by som sa od hamby pred Slovakmi prepadol pod zem. Normálne by som chodil po kanáloch. Neviem už, ktorý z vás sa v televízii vyjadril, že vy oproti politikom z západných krajín Európskej únii máte nízke platy, takže nevidíte problém v tom, aby ste si ich navyšili. Vám jebe. A čo my? Čo my bežní ľudia, bežní Slováci? Nám prečo kurva nepatrí rovnaký príjem ako ostatným obyvateľom západných krajín? Ha? Prečo? Prečo tu nie, že žijeme, ale doslova prežívame a pracujeme za almužnú? A vy to proste máte v piči. Vy ste pri korite, vy sa nažerete a nás bežných ľudí máte viete kde. Áno, presne tam. A ďalší pán, čo sa vyjadril, že on potrebuje vyšší plat, lebo si kupuje 5-6 oblekov ročne a jeden stojí 500-600 eur? Ty kokot, to fakt to vážne. To čo je kurva za argument? Toto sa verejní byte vypustiť úz medzi ľudí? Alebo že vraj máte preto právo si navyšiť platy, pretože Slovensku sa darí? A ako? Alebo kde sa mu darí? Ha? Možno tam vo vašich pojebaných štatistikách. Ale bežní pracujúci ľudia a ľudia zo spodnej vrstvy to vôbec, ale vôbec nejako nepociťujú, aby sa Slovensku nejak extra darilo. Nechcem tu na nikoho priamo nadávať a nikoho menovať, ale páni poslanci, pýtam sa ešte raz. Vy sa vôbec, ale vôbec za to všetko pred ľuďmi nehambíte? Prosím vás, mali by ste sa nad sebou fakt, ale fakt silno zamyslieť. To je všetko, čo som chcel povedať. Prajem vám veselé Vianoce a šťastný nový rok. S pozdravom, Rosy.